v komentároch. To znamená, že máte PowerPointový slajd a pod tým slajdom máte komentár a máte tam umiestnený text. Takže ak chcete si robiť poznámky, môžete, keď nie, budete ich mať tam priamo v prezentácii v komentároch. Tak poďme ešte raz na tú stonku. Ja ešte si nastavím pár vecí. Haló? Aby mi to tu neskakalo. Natalienka, ja ťa počujem. Dobroš. Mňa asi pani profesorka nepočuje? Asi nie, ani mňa. Aha, tak to je hlavná funkcia a to je funkcia mechanická a funkcia vodivá. Mechanická je preto, lebo je vystúžená sklerenchymom a vystúžená pevnejším pletivom, hlavne kvôli tomu, aby mohla rastlina rásť v spriamene. Taktiež stonku rozkonáruje. A niekto mi tu píše, že pani učiteľka, niekto sa niečo pýtal. Tak kľudne sa ma opýtajte. Prerušte ma, zapnite si mikrofón a kričte. Lebo víš tú spodnú, viete teraz, keď zdieľam. Tak dajte. Tak počujete ma, pani profesorka, lebo asi nie, že? Dobre. Aha. Ja vás nepočujem. Skúste teraz. Už ma počujete? Dobre, tak ja som vám písala ešte minulý týždeň, že na page neviem nájsť tú predvianočnú hodinu. A vy ste mi vlastne odpísali, že tam je nahrada len viacero spolužiakov, nevieme tam nájsť, tak či by ste ju ešte raz nenahrali. Môžem, ale je tam presne z toho 17. decembra, hneď som ju tam nahrala po tej hodine. Áno, a presne prezentáciu tam viem nájsť, len tú nahratú hodinu tam vôbec neviem nájsť, tak... Aha, lebo no dobre, akože ona je v rámci toho jedného, že tam je prezentácia, nad ňou je link, ale možno vám nefunguje. Dobre, pozriem to ešte. Dobre, ďakujem krásne. To bol vlastne systém nástroj, čo sme vtedy robili a táto prezentácia tam ešte nie je, takže túto vám pošlem dneska. Dobre? Tak, čo som chcela? Aha, včera som sa bola prejsť vonku a presne som na toto myslela, že dneska, keď budem učiť stonku a že má mechanickú funkciu, tak bolo to včera dobre vidieť, že keď padol sneh, tak vlastne všetky rastliny, čo zostali, všetká tráva padla, ľahla, hej, pod tým snehom, pretože hej, proste gravitácia. Sneh je ťažký a tie listy a tráva nemá vystúžené pletivami, takými hrubými, ale to, čo zostalo, boli stonky. Takže všetky listy, a tuto na tejto fotke som vám odfotila včera, všetko, čo láhlo pod snehom, boli listy a iba stonky zostali spriamene stať, pretože majú tú mechanickú funkciu. Je to aj kvôli tomu, že rozkonarujú tú stonku a dostávajú sa bližšie ku svetlu. Hej? Takže aby mohla stonka sa dostať ku svetlu, tak musí byť vystúžená, musí rásť v spriamene. A druhá funkcia je teda vodivá funkcia. Viete, že cievne zväzky sa nachádzajú v stonke a tie sa nachádzajú aj v koreni, aj v liste, ale tá stonka má hlavnú funkciu doniesť z koreňa do listov. Jednak výživy, vodu a minerálne látky v nej rozpustené a taktiež ale aj vodí asimilačné produkty, to znamená produkty fotosyntézy z listov a rozvádza ich do celej rastliny. Takže to sú dve funkcie. Takisto ako koreň má koreňovú čiapočku, kde má meristémy, tak aj stonka má rastový vrchol. Vidíte to tuto, na tomto obrázku. A na tom rastovom vrchole sa nachádzajú tiež deliace pletiva, čiže meristémy, primárne meristémy, ktoré obsahujú teda bunky s delivou schopnosťou. Ešte ju nestratili, tú delivú schopnosť, stále sa delia. A takýmto spôsobom zabezpečujú rast rastliny do výšky. No a okolo toho rastového vrchola vidíte vlastne základy listov. Sú to také púčiky, čo sú základy listov, takže takto vyzerá rastový vrchol stonky. No,
Stonku môžeme rozdeliť na stonku bylinnú a na stonku drevinnú. Čiže sú to byliny a dreviny. No a bylinné stonky môžu mať rôzne usporiadania. Tuto vidíte usporiadanie byľ. Je to dlhá stonka, z ktorej striedavo alebo protistojne vystupujú listy a na vrchu sú nejaké kvety. Napríklad slnečnica alebo meta majú stonku typu byľ. No a potom je ďalší typ stonky a to je stôl, čiže máme jednu stonku, ktorá nie je olistená, ale listy vychádzajú vlastne zo zeme úplne pri zemi. A takýto typ stonky sa nazýva stôl, príkladom je púpava lekárska. No a potom je ďalší typ stonky, čo majú všetky obilniny, všetky trávy alebo väčšina tráv a to je typ steblo. Takže steblo je typ stonky, kde vlastne listy vyrastajú z takých nodov alebo z uzlov alebo z kolienok alebo akokoľvek to chcete nazvať zo stonky. Príkladom je lipnica ročná. Hej? No a potom sú kry alebo teda dreviny a dreviny môžeme rozdeliť na stromy, kry a polokry. A viete, že stromy teda majú drevinnú stonku. Hneď sa dostaneme k tomu, ako sa to drevo tvorí. Ale najskôr si povieme, že z čoho sa tá stonka skladá. Hej, tu máme priečný rez stonkov. Ten je dôležitý vedieť aspoň orientačne, že kde sa čo nachádza, aké pletiva by ste čakali, v ktorej vrstve. Dobre, takže toto je priečný rez stonkov. Hneď si môžete všimnúť stržeň alebo valec, stredový valec alebo stržeň, ktorý prechádza cez stonku. Tento stržeň obsahuje cievne zväzky. To znamená, že tam sa nachádzajú tie sitkovice a cievice, ktoré vodia vodu a v nej rozpustené minerálne látky a asimilačné produkty. No a na povrchu sa nachádza pokožka a tá pokožka, tuto vidíte, že je tá hnedá, hej. Čiže máme pokožku a stržeň vo vnútri. A teraz ďalšie veci, ďalšie vrstvy si povieme, že čo kde je. Takže máme primárnu kôru. Primárna kôra, to je toto zelené, ktorá je tvorená základnými pletivami. Potom máme pokožku, to už som povedala, to je tu, alebo epidermis, alebo epidermu. A tu tvoria stredne k sebe priliehajúce bunky a niektoré stonky môžu mať ešte okolo kutikulu, z ktorej môžu vyrastať nejaké chlpy, alebo niekedy v niektorých prípadoch napríklad prasličky ju majú inkrustovanú ešte oxidom kremičitým. Čiže také sklo, hej, je taká krehká, lámavá a je to zase mechanická funkcia na vystúženie. Čiže to je tá pokožka. No a potom ďalšiu vec, čo môžeme nájsť, je, že túto ten stredový valec alebo stržeň oddeluje od zvyšku tzv. Vnútorná pokožka alebo endoderma. A tá je vlastne tvorená súvislou vrstvou parenchymatických buniek. A potom nad ňou sa nachádza škrobová pošva. Môžete vidieť tu. Škrobová pošva, ktorá obsahuje veľa škrobových zrn. No a potom tam máme ešte pericykel a to je vlastne obvodné pletivo toho stredového valca. Vidíte, pericykel. To je toto biele. No a čo sa týka cievnych zväzkov, tak tie sú väčšinou kolaterálne. To sme si hovorili na minulé hodine, že aké druhy existujú, tak tie sú väčšinou kolaterálne, alebo teda koncentrické. To je vlastne usporiadanie toho xylemu a floemu, hej, likodrevo. Už vám to niečo musí hovoriť, aspoň vzdialene, že akým spôsobom prúdi tá voda, akým spôsobom prúdia asimilačné látky, hej. Takže bude to kolaterálne, že v strede liko, okolo drevo, alebo je to koncentrické, že v strede drevo, okolo liko, alebo naopak, v strede liko, okolo drevo. No a teraz asi ste si všimli, že tu je obrazok letokruhov
A myslím, že ten obrazok bude aj v maturite. Teraz som to nepozerala, už som tie maturitné otázky vytvárala dávno. Ale tento obrazok by tam mal byť a vašou úlohou je potom vedieť, že, alebo vysvetliť, že ako sa tvoria tieto letokruhy. Hej? A možno viete, že na jar a na leto sa vytvárajú rôzne bunky a že čoho to je výsledok. Je to výsledok druhotného hrubnutia alebo teda sekundárnych meristémov. Funkcia sekundárnych meristémov je rozširovať stonku do hrubky, aj do šírky, kdežto túto meristémy na tom rastovom vrchole stonky a na koreňovej čapičke koreňa vlastne predĺžujú rastlinu vertikálne, no tak sekundárne meristémy predĺžujú rastlinu horizontálne. No a je to cambium a felogén, to sú dve také typy pletiva sekundárnych meristémov, ktoré majú túto funkciu. No a čo sa týka tých letokruhov, tak na jar cambium vytvára veľké a tenké bunky a produkujú preto svetlejšie drevo. Hej, veľké a tenké bunky produkujú svetlejšie drevo. Všimnite si, že tie svetlejšie pásy sú hrubšie než tie tmavé. Čiže na jar cambium vytvára veľké tenké bunky a produkujú na jar svetlejšie drevo a to sa volá beľ, odborne, alebo slovensky, neviem. Hej, beľ, proste na jar sa vytvára beľ, veľké tenké bunky, svetlé a v lete sa vytvára vlastne tmavšie, pevnejšie letné drevo, ktoré sa nazýva jadro. A činnosťou, ešte raz, ktorý konkrétny druh sekundárneho meristému to zabezpečuje. Počúvali ste ma? Cambium. Cambium, super. Vidíte, tuto je to cambium. Tu sa nachádza cambium medzi sekundárnym líkom a medzi drevom sa nachádza túto červené cambium. Čiže produkujú smerom von z bunky líko, drevo. Dobre, a potom... Pani učiteľka, áno? Že vo lete sa to ako volá? Jadro. Beľ a jadro. Dobre, ďakujem. A čo som ešte chcela? Aha, to je jeden spôsob, ako môžu druhotne hrubnúť. A ešte máme ďalší sekundárny meristém, ktorý sa nazýva felogén. No a tu si ho možno nájdeme, áno, ten sa nachádza na obvode stonky, toto biele, na obvode stonky. A ten smerom von produkuje korok. Korok, vidíte ho tam, to je toto bodkoté. Čiže on produkuje bunky korku, takzvanú druhotnú kôru. Korkové pletivo. No a potom ešte v prípade drevnatnej stonky z felogénu a zelenej kôry pletiva sa ešte smerom vonku odumierajú bunky a produkuje sa borka alebo odumretá kôra. Hej. Čiže úplne ešte na konci pri prípade drevnatých rastlín môžete mať odumretú časť toho korku a tej pokožky, ktorá sa nazýva borka. To je tá kôra stromu, čo my hovoríme, že kôra, tak hej, to je vlastne borka, odborne biologicky. Takže tak, keď sa pozriete na ten priečný rez stonkou, akože ono je fajn, keby ste aspoň vedeli približne lokalizovať, že to cambium je bližšie k stredu, k tomu stržňu a felogén je bližšie k obvodu. To asi stačí. Hej? A že korok sa nachádza na obvode a tie letokruhy sa produkujú vlastne vo vnútri. Dobre, toto stonka. No a zase ideme na metamorfózy stonky, ktoré sú vlastne výsledkami adaptácie rastlín na rôzne životné podmienky. A všetky adaptácie, ako som už spomínala, sú výsledkom nejakej rôznorodosti, nejakej diverzity v rámci jedného druhu a vlastne postupom času prežívali tie, ktoré majú výhodnejší znak. No a takýmto spôsobom vznikli metamorfózy stonky pri niektorých rastlinách, pretože to bol proste výhodnejší znak.
v daných podmienkach. Máme sukulentnú stonku, ktorá je typická tým, že zadržiava vodu a je charakteristická pre všetky sukulentné rastliny, pre kaktusy. Ďalej máme brachyblast. Brachyblast sú také malé stonky, malé krátke stonky, z ktorých vyrastajú buď kvety alebo listy. Tuto vidíte na fotografii, myslím, brachyblasty smrekovca opadavého. Vyrastajú z nich nové ihlice, ale brachyblasty môžu mať napríklad aj jablone. Hej, kvety jabloní vyrastajú práve z brachyblastov, z takýchto skrátených vetvičiek. Ďalej tu máme poplas, ktorý je typický pre jahodu. Je to teda stonka, ktorá je veľmi dlhá a vzniká za účelom vzniku nového jedinca niekde na inom mieste a ten nový jedinec je ale klon. Čiže takýmto spôsobom sa môže jahoda rozširovať, rozmnožovať. A potom veľmi zaujímavou metamorfózou stonky je podzemok. Je to vlastne podzemná stonka, nie je to koreň, ale je to podzemná stonka a pomocou nej rastlina prekonáva nepriaznivé vegetačné podmienky a môžeme pomocou podzemku aj rozmnožiť vegetatívne túto rastlinu, čiže nepohlavne. Príkladom je konvalinka alebo skorocel má podzemok, alebo aj praslička má podzemok. Určite viete vymenovať ešte nejaké ďalšie kvety, ktoré majú podzemok. Ďalej je stonková hľúza. Možno by ste si mysleli, že redkvička je vlastne koreň, to, čo konzumujete, ale nie je to tak. Konzumujete vlastne stonku, pretože redkvička je vlastne stonková hľúza. Koreň sa nachádza tuto, toto bielo-červené, to je koreň. Potom máte stonku, no a potom z tej stonky už vychádzajú len listy. Takže stonková hľúza, napríklad redkvička. A ešte máme podzemkovú hľúzu, napríklad zemiak. Zemiak je stonková alebo podzemková hľúza. Nie je to koreňová hľúza, ako by sme si možno mysleli, ale je to podzemková hľúza, respektíve stonková hľúza. Hej? A síce rastie v zemi, ale nemá to s koreňom nič spoločné. Takže zemiak. Ideme na list. Takže ktoré funkcie má list? Samozrejme fotosyntetickú, alebo teda asimilačnú funkciu, pretože má bunky, obsahuje bunky alebo pletivá, kde sa nachádza najviac chloroplastov, to znamená, že fotosyntéza je tam v plnom prúde. Ďalej, ďalšou funkciou je vyparovanie vody, alebo teda nejaká regulácia vody v organizme, v tele rastliny. Je to teda transpirácia, ktorá sa realizuje pomocou prieduchov na spodnej časti listu. No a potom je to teda ešte výmena dýchacích plynov CO2, O2, ktoré sú potrebné pre fotosyntézu alebo vznikajú pri fotosyntéze. Takže toto prebieha hlavne v liste. Viete, že stonky sú tiež zelené. To neznamená, že by nefotosyntetizovali, ale nie je to ich primárna funkcia. Môžu, u niektorých rastlín nemusia, u niektorých rastlín, hlavne bylín, môžu aj stonky fotosyntetizovať, keďže sú zelené a obsahujú chloroplasty. No, listy môžu byť rozlíšené na rúb a líce, čiže môžu mať vrchnú a spodnú časť, ale to len v prípade bifaciálnych listov, čiže majú dve časti. Ale niektoré rastliny majú listy monofaciálne, to znamená, že ja neviem, napríklad taká pažitka má kruhový list, alebo niektoré iné rastliny, nejaké tropické alebo jednokličnolistové, ako konvalinka alebo tulipán, tak oni všetky majú vlastne monofaciálne listy, majú vlastne rovnakú stavbu aj na povrchu, aj na spodku, alebo sú to len nejaké ihličky. Proste toto sú všetko monofaciálne listy, čo som teraz vymenovala. A tie sa nerozlišujú na rúb a líce. Hej? Ale väčšina z listov má stopku. Niektoré vyrastajú rovno zo stonky, ale niektoré majú stopku. A ešte čo môžeme rozlíšiť na... ešte žilnatinu, tu mám obrázok. Takže už sme si spomínali, že rozoznávame dlaňovitú a rovnobežnú žilnatinu, že dlaňovitá je typická pre
dvojkličnolistové rastliny a pre jednokličnolistové je typická rovnobežná žilnatina, to je ten obrázok C, a obrázok D je dlaňovitá. Potom sú ešte ďalšie také rôzne typy žilnatín ako vidlicovitá alebo perovitá, alebo ešte ako som nepovedala, no to som už asi povedala všetky. Hej. Ale pre vás stačí vedieť dlaňovitá a rovnobežná, hej? Nemusíte vedieť ďalšie. No a teraz, z čoho sa ten list skladá? Povieme si nejaké pletiva. No tak na povrchu máme kutikulu, hej, čo je ochranná vrstva, nepriechodná, ani pre plyny, ani pre nič. Proste kutikula je nepriechodná ochranná vrstva. Hneď pod ňou máme vrchnú pokožku, hej, alebo epidermis, a pod tou pokožkou už máme pletiva, ktoré primárne fungujú ako asimilačné pletiva. Ich funkciou je teda fotosyntéza. No a to je palisádový parenchym. Palisádový parenchym sú také dlhé, zvisle pretiahnuté bunky, ktoré obsahujú strašne veľa chloroplastov, a hneď pod ním sa nachádza špongiovitý parenchym, ktorý obsahuje také gulatejšie bunky s väčšími medzibunkovými priestormi, ktoré list už hlavne vyplňajú, tiež majú fotosyntetickú funkciu, ale majú veľké medzibunkové priestory, skôr udržujú vodu a udržujú dýchacie plyny. Hej? No a tieto dýchacie plyny potom môžu byť vymieňané prostredníctvom prieduchov, ktoré sa nachádzajú v spodnej pokožke. A tu vidíte prieduchovú štrbinu. No a kutikula môže a nemusí byť na spodnej strane alebo na rúbe listu. Väčšina rastlín ju tam už nemá. A to z toho dôvodu, aby boli možné tie výmeny dýchacích plynov a vody. Dobre. Takže to bol list. Čo sa týka nejakých metamorfóz listu, tak takou zaujímavou sú listové úponky. Napríklad bôbovité rastliny ako hrach alebo fazula sa prichytávajú listovými úponkami na nejaký podklad a tak sa ťahajú smerom hore za svetlom. Alebo listové trne, to sú vlastne premenené listy s takouto funkciou ochrannou. Potom listy mäsožravých rastlín, určite poznáte. To nie je ani kvet, ani ja neviem, nejaký špeciálny útvar, je to proste premenený list na funkciu, s ktorou vlastne môžu zachytiť nejaký hmyz a získať z neho látky, ktoré potrebujú. Neznamená to, že ak sú mäsožravé, že nefotosyntetizujú, to už sme, myslím, spomínali. Hej? Mäsožravé rastliny sú normálne autotrofné, ale heterotrofne si z prostredia získavajú vlastne minerály, ktoré im chýbajú. Hej? Čiže napríklad dusík alebo nejaké iné minerály dokážu získať z hmyzu, takže ich lapia a potom ich natrávia a tak. No a to, čo je ešte pre vás dôležité vedieť, že vlastne cibula sú taktiež premenené listy. Cibula nie je koreň, cibula nie je stonka, cibula sú listy. A keď sa pozriete na tento priečný rez, pozdĺžný rez cibule, tak vidíte koreň tu dole, toto je koreň. Tuto vidíte stonku, hej, toto je stonka. A okolo tej stonky sa nachádzajú premenené bázy listov, dužinaté bázy listov. A viete, že keď stonka, alebo teda cibulu dáte do vody, alebo vám vyklíči, tak začne stonka cez ňu rásť hore a potom aj listy začnú rásť a predĺžovať sa do zelenej časti. Ale toto sú proste bázy listov, dužinaté bázy listov, takže to je tiež metamorfóza listu. Ideme ďalej, čiže ďalším orgánom, a to už ideme na generatívne orgány, to znamená, že rozmnožovacie orgány, a prvým je teda kvet. Kvet alebo flos, hlavná funkcia rozmnožovacia. A teraz z čoho sa ten kvet skladá? Máme piestik, tyčinky,
kvetnú stopku, kvetné lôžko, kališný lístok a korunné lupienky. To je taká klasika. Hej. Korunné lupienky to sú tie farebné rôzne kvety, hej, čo vidíte. Kališné lístky môžu byť a nemusia byť prítomné v kvetoch a niektoré kvety majú také kvetné lôžko, v ktorom je uložený piestik, niektoré kvety ho nemajú, ale väčšina z nich má kvetnú stopku. Takže tak, nie všetky veci musia mať všetky kvety a všetky kvety nemusia vyzerať rovnako. Máme rôzne kvetné vzorce, k tomu sa za chvíľku dostaneme. Poďme ešte k stavbe piestika a tyčinky. Takže poďme sa pozrieť na piestik. Piestik je teda samičí orgán, ktorý ukrýva túto dole vajíčko. A obsahuje teda bliznu, to je táto vrchná časť, kde sa pelové zrno zachytí na klíči a vlastne je schopné spermatozoidy poslať až tu dole do semeníka, ktoré obsahuje vajíčko. Čiže máme bliznu, čnielku, semeník. Dobre, a v semeníku je uložené vajíčko, ale už sme riešili rozmnožovanie kryptosemenných rastlín, takže už vieme tieto pojmy. Dobre, no a potom tyčinka. Toto je tyčinka, čo je vlastne samčí pohlavný orgán, ktorý obsahuje spermatozoidy, alebo teda peľové zrno, v ktorom sa nachádzajú spermatozoidy. A je to vlastne súbor tyčiniek v celom kvete sa označuje ako andraceum, alebo sa to označuje písmenom A. Hej. Teraz, keď budeme riešiť o chvíľu kvetné vzorce, tak A znamená tyčinka. Piestik je vlastne gyneceum a označuje sa pojmom G. To len, aby sme vedeli. Tyčinky môžu rásť voľne alebo sú zrastené do zväzkov. No a ako môžeme kvety kresliť? Máme dve možnosti, ako môžeme povedať, že či ide o kvet, ja neviem, astrovitých rastlín alebo čelade bôbovitých alebo ja neviem, hluchavkovitých. Buď môžeme použiť kvetný vzorec, ktorým povieme, že koľko majú tyčinie, koľko piestikov, koľko korunných lupienkov a tak ďalej, alebo použijeme kvetný diagram. Takže tuto máte príklad kvetného vzorca a kvetného diagramu. Ešte máme jeden. Hej. Takže napríklad prvosienka má kvetný vzorec, a vy by ste mali takýto kvetný vzorec vedieť interpretovať. Hej. Napríklad toto znamená, tuto máme vysvetlivky, podľa vysvetliviek nemusíte to vedieť naspamäť, ale viete, že máme tu obojpohlavný kvet, to znamená, že má aj tyčinky, aj piestik. Hej. Máme obojpohlavný kvet. Kačko je kalich, tak tam máme nejaké kališné lístky a tých je tam 5. Potom tu máme C-čko, to je koruna, čiže korunných lupienkov je tam 5, korunných lupienkov je tam 5 týchto. A takisto aj tyčiniek je tam 5. Ačko, andraceum sú tyčinky. Hej? No a Gčko, aj piestikov je tam 5. A ak je tu taká čiarka pod tou 5, to znamená, že ten piestik je vrchný. Hej? Keby to bolo naopak, tak by bol spodný, ale tak to je vrchný piestik. Takže takto sa dajú interpretovať kvetné vzorce podľa týchto vysvetliviek. Ďalej môžete ešte povedať, že či je kvet súmerný podľa viacerých rovín, alebo či je súmerný podľa jednej. Tak napríklad tuto je súmerný podľa viacerých rovín. Hej, je to radiálna symetria, kdežto napríklad tuto pri kvete hluchavky je kvet súmerný len podľa jednej roviny. A vidíme tu tú šípku dole. Tiež je obojpohlavný pri hluchavkovitých. Má 5 kališných lístkov, 5 lupienkov, 4 tyčinky a 2 vrchné piestiky. Takže tak toto môže vyzerať. Nebudem od vás chcieť, aby ste vedeli kresliť kvetné vzorce, aby ste vedeli kresliť kvetné diagramy, to len aby ste vedeli, že niečo také existuje. Myslím, že to od vás nebude chcieť nikto ani na medicínu, ani tak na primačkách. Takže, ale keby náhodou ste niekedy videli niečo takéto, aby sa vás opýtali, že čo to znamená, tak budete vedieť.
No, kvety ale nevyrastajú samostatne pri niektorých rastlinách, ale vyrastajú v súkvetiach. Toto je 10 základných súkvetí, s ktorými sa môžete stretnúť. Strapec, chocholík, klas, jahňada, šulok, okolík, hlávka, úbor, vidlica a vrcholík. Možno by ste mohli nadobudnúť taký skill, že keď uvidíte kvet a budete mať toto pred sebou, tak by ste vedeli ho zaradiť, že kde, alebo ktoré to súkvetie to je. Skúsime to, že či by ste to už vedeli teraz. Takže keď pozorujete takýto obrázok, čo to je sedmokráska, Belis perennis, tak čo to je za súkvetie? Viete mi povedať? Z týchto všetkých. Úbor? Bude to úbor. Áno, úbor je charakteristický tým, že v strede má jeden typ kvetov a na obvode má iný typ kvetov. Takže toto sú vlastne dva druhy kvetov, je to súkvetie úbor a toto súkvetie je typické pre všetky astrovité rastliny. Slnečnica a púpava a tak ďalej. Hej? Všetky astrovité rastliny majú súkvetie úbor. Čo toto? To je prvosienka. Vidlica? Nie je to vidlica, ale je to okolík. Hej? Okolík, takto vyrastajú tie kvety ako v okolíku. Takže toto je súkvetie okolík. Čo ďatelina, lúčna? Tá hlávka. Áno, ďatelina je hlávka. A toto je breza, nie, to je lieska. Čo lieska? To asi nevidíte, lebo vám to tu zakrývam. Ale je to jahňada. Hej, liesky alebo vrby, brezy majú jahňadu. Takže tak. No a ideme ešte na plod. Plod vlastne vzniká premenou piestika po oplodnení a jeho hlavnou funkciou je výživa semien v čase ich dozrievania. Hej, a uľahčuje vlastne ten plod, dokonca ich rozširovanie. Lebo tie plody niektoré sú rôzne lepkavé alebo sú opatrené rôznymi takými jak to nazvať, vymoženosťami, ktoré umožňujú tým semenám dostať sa niekde ďalej. Hej, môžu mať rôzne letáčiky alebo padáčiky, alebo fakt môžu byť lepkavé a môžu sa zachytiť na kožu alebo na srsť živočíchov a takýmto spôsobom sa môžu dostať na iné miesta, kde môžu vyklíčiť. Takže to je funkcia plodu. Hej. Čiže ešte raz, výživa semien v čase dozrievania a uľahčenie rozširovania semien. Tiež je to teda generatívny orgán v podstate. Tak sa to berie. No a plody môžeme rozdeliť, tu som vám to rozdelila na jednou veľkou červenou paličkou na plody dužinaté a plody suché. No a poďme najskôr na tie plody suché. No a plody dužinaté všetci poznáme, hej, ale poďme tuto rozlúsknuť tie suché plody, že čo to je. No, ďalej tie suché plody sa rozlišujú na pukavé a nepukavé. Hej. Ide o to, že či ich vieme otvoriť, alebo už sú otvorené, alebo ich netreba otvárať a proste je to plod ako plod, hej. No, to je blbé vysvetlenie, ale hádam chápete. Takže poďme na tie pukavé, čo sa otvárajú. Väčšinou sú viacsemenné a keď dozrejú, tak plod praskne, pukne, otvorí sa semena, sa vysypú. A už určite poznáte struk. Hej, struk, ktorý je typický pre bôbovité rastliny. Pre všetky fazule, hrachy a tak ďalej. Bôbovité rastliny, to je struk. Alebo dokonca aj agát. Agát je tiež bôbovité rastlina, ako strom. Hej? Struk poznáte. Potom poznáte napríklad makovicu. Makovica, ktorej plod sa nazýva tobolka. Tobolka tiež pukne a keď pukne, tak vnútri sa nachádzajú semena.
tak si to jednoducho predstaviť. Takže máme struk a tobolku, to sú tie pukavé, a ďalej máme ďalšie pukavé, a to je šešula a šešulka. Teraz ako sa vysomariť zo šešule a šešulky? Obidve sú typické pre kapustovité rastliny, čiže ako je horčica, repka olejná a peniaštek roľný, kapsička pastierská a všetky tieto druhy kapustovitých rastlín. Tuto na tomto obrázku, to je asi repka, hej, to je repka, tak tuto vidíte šešulu, to je šešula. A tuto dole na tomto obrázku vidíte peniaštek rolný a to je šešulka. Hej, tuto máte takú priehradku a tou priehradkou sú rozdelené na dve časti, kde sa nachádzajú semena. Takže šešula, šešulka. Hej. Šešula je taká podlhovastá, šešulka je krátka. To dáte. No a potom tu máme ešte mechúrik, to je toto. Ten má napríklad pivonka. A to je všetko. Hej, čiže šešula, šešulka, mechúrik, tobolka, struk. To sú pukavé plody, ktoré prasknú a uvoľnia plody, alebo teda semena do prostredia. No a potom tu máme ešte nepukavé a to je nažka. Aha, tuto máte nažku, tá je typická pre astrovité rastliny. Asteráce, ako teda už sme mali spomenutú púpavú slnečnicu. Vidíte, že toto je slnečnicové semienko. Hej? Nemýlte sa, že ak je to oriešok a musíte ho rozlúpiť, znamená to, že to je pukavý plod. Nie. Hej? Vy ho nemusíte rozlúpiť, vy ho môžete zasadiť takto do zeme. On nemusí ani prasknúť, ani nič a vám vyrastie. Hej? Takže toto je nažka. Nažky bývajú častokrát opatrené tými rôznymi vymoženosťami, napríklad na lietanie. Hej? Nažka púpavý, viete, že krásne lieta. Toto je dvojnažka javoru. Nažky môžu byť aj v páre a konkrétne javor je ten prípad, že máte dvojnažku, ktorá je tiež opatrená lietacím mechanizmom a môže v prípade vetra doletieť na nejaké iné miesto. Hej? Takže dvojnažka. Ďalej je to orech. Orech je, alebo oriešok. Tak, oriešok sa to volá odborne, ten typ plodu, oriešok. Príkladom je lieska alebo iné plody orechové, už si musíte spomenúť. Jediný orech, čo nie je oriešok, typ plodu, je arašid. Hej? Arašid je struk. Neviem, či ste vedeli, hoci je to podzemnica olejná a rastie pod zemou, tak je to plod. On vykvitne nad zemou, ale plody potom, keď začnú rásť, keď začne rásť struk, tak struk rastie smerom do zeme a v hĺbke pod pôdou, vlastne v pôde vytvára semena. Takže podzemnica olejná alebo arašid, to je typ struku, ale všetky ďalšie oriešky máme, orechy máme typu oriešok. No a ešte máme zrno. Zrno to sú lipnicovité. Môžete si to zapamätať aj jednoducho, že suché, nepukavé, to sú iba 3, nažka, oriešok, zrno a všetky ostatné sú suché, pukavé. Hej, ešte raz, struk, tobolka, mechúrik, šešula, šešulka. Dobroš. Toto je koniec tejto prezentácie, ale ešte mám pre vás jednu takú fajnovú. Stop share. A to je prezentácia o koreninách. Lebo vy viete, že sme sa naučili konzumovať rôzne časti rastlín. Aha, super, ešte som to mohla dať aj zdieľať skôr, než som si to tu... Jaj. A tie nejako rozdeľujú, alebo keď sú v jednej skupine? Ešte raz? Dužinaté plody. Aha, dužinaté plody, či sa ešte nejako rozdeľujú? Pardon, dužinaté plody, kôstkovica, malvica a bobuľa.
hej? Kôstkovica, malvica, bobuľa, kôstkovice majú, ja neviem, napríklad slivka, malvica, jablko a bobuľa je paradajka, čo ďalej? Bobuľa je čučorietka a tak, ale to viete. A jediné, čo ešte tam bolo, je, že súplodie kôstkovičiek, ale to fakt nemusíte vedieť, to je iba zaujímavosť. Súplodie kôstkovičiek je napríklad malina. Hej, malina, to sú také maličké kôstkovičky a je to vlastne súplodie kôstkovičiek je malina. No a poďme teda na tie koreniny. Koreniny sú využívané rôzne časti rastlín, ktoré majú aromatickú chuť a vôňu a sú využívané teda v potravinárstve. No a vašou úlohou bude vždycky uhádnuť, máme tam myslím 16 korenín a vašou úlohou bude uhádnuť, že ktorá časť rastliny sa používa ako korenina. Či je to koreň, stonka, list, kvet alebo plod. Prípadne konkrétnejšie, aký druh plodu, aká metamorfóza jednotlivého toho orgánu. A tak poďme na to. Kľudne hádajte, akože môžete sa pomýliť, to je jedno, aspoň bude sranda, že čo. Takže prvá korenina, taká veľmi používaná v slovenskej kuchyni je cesnak alebo Allium sativum, cesnak kuchynský. Používame aj pažitku, to je Allium schoenoprasum, cibulu, Allium cepa a ešte používame cesnak medvedí, Allium ursinum. A je to z čelade cesnakovité a skúste mi povedať, že teda ktorú časť rastliny používame. Je to koreň, stonka, list, kvet alebo plod? Je to stonka, list. List. To list, presne tak, lebo sme mali pred chvíľkou, že cibula je vlastne metamorfóza listu, že? Takže používame list, cibulu. Takže je to vlastne skrátená stonka, alebo podcibulie, hej, to je v strede, skrátená stonka so zdúžinatelými bázami listov. A vlastne cibulu tvoria tie premenené listiny alebo dolné časti asimilačných lístkov, ktorých horná časť vlastne odumrela a uschla. Vidíte, túto máte tie uschnuté horné časti listov. Takže dobre, toto sme dali. Poďme ďalej. Anís. Bedrovník anízový, to je rastlina, z ktorej sa získava anís, Pimpinella anisum. Je to z čeladí mrkvovité. Takže čo za časť rastliny je toto korenie vlastne? Plod? Je to plod, výborne. A vedeli by ste aj povedať, že čo za druh plodu? Aspoň dužinatý alebo suchý? No dobre, to je ľahké, asi evidentne. Ale skúste púkavý, nepúkavý. Nepúkavý, výborne. A tam máme len 3 možnosti, nažka, oriešok alebo zrno. Tak čo z týchto 3 možností to môže byť? Nažka? Výborne. Je to nažka a konkrétne je to dvojnažka zase. Hej? Keď si predstavíte, no asi neviete si anís predstaviť a nebudem vám prezrádzať ďalšie, takže hej, je to nažka, respektíve dvojnažka, dvojitá nažka, suchý, pukavý plod. Suchý, nepukavý plod, tam mám chybu, pardon. Tak dobre ste to povedali, suchý, nepukavý plod, spojenie dvoch nážiek, tuto to mám na tomto obrázku, tak toto krásne vyzerá. Hej. Ideme ďalej. Rastca lúčna, Carum carvi, to je asi najbežnejšia mrkvovitá rastlina, ktorú cez leto stretnete. Rastie všade na lúkach, aj pri mestách, zase z čelade mrkvovité. Čo si myslíte, ktorá časť rastliny sa konzumuje a prípadne ďalšie zaradenie? Kvet? Nie. Tento obrazok už poznáte, ten som vám už ukázala. Plod? Je to plod a je to zase dvojnažka. Ona je typická pre všetky mrkvovité, ščelade apiace. A rastca je tiež
vlastne dvojnažka. Súkvetie typické pre mrkvovité rastliny je okolík a väčšinou teda všetky majú plod dvojnažku. Zase suchý, nepúkavý plod. Samozrejme. Musím to opraviť, kým vám to pošlem. Koriander. Koriander siaty. Zase ščelade mrkvovité a piace. Tuto vidíte plod. To vidíte okolík súkvetie. Čo to bude? Niekto niečo? Nejaký tip? Viete, ako vyzerá koriander, nie? Počkajte, teraz neviem, či sa, keď sa neozývate, že či sa vám nechce, neviete. To podľa mňa konzumuje list? Chvíľu som rozmýšľala, že či by náhodou neskončil internet. Ale hej, není to list a je to zase plod a prekvapivo dvojnažka, lebo je to stále mrkvovitá čeľaď a nevyzerá si síce tak typicky, ako na tom predchádzajúcom obrázku, ale je to... Tu sa podobá na tento skôr obrázok tej dvojnažky, že sú tam viaceré dvojnažky spolu. Takže je to zase dvojnažka, suchý, nepúkavý plod. Takto vyzerá koriander. Používa sa dosť v azijskej kuchyni, v indickej hlavne. No, šafrán siaty, Crocus sativus, štelade kosacovité alebo iridáce. Ktorá časť rastliny sa konzumuje ako korenie? Ktorý orgán, a prípadne ktorá časť orgánu? To je jedno, ak poviete zle. Proste len povedzte, tipnite si. Kvet? Ako? Kvet? Áno, kvet. A ktorá časť kvetu? Skúsila by si? Nebude to tyčinka? No, práve že nie. Práve že neviem prečo, ale ja na základnej škole som sa tiež učila, že sú to tyčinky šafránu, ale oni sú to piestiky. Hej? A konkrétne je to blizna z piestika. To sú tieto horné časti piestika, ktorý je trojitý. Takže piestik z kvetu, respektíve jeho trojitá blizna sa používa ako korenie. A na získanie 1 kilogramu korenia je potrebné 120 000 kvetov a tie blizny je treba rýchlo usušiť, inak vám splesnejú. Takže dosť husté, že koľko, preto vlastne sa to predáva v takom malom množstve a je to celkom drahé, takže tak, to je korenie šafrán. Klinček. Ktorá časť z klinčekovca voňavého, Eugenie caryophyllata, z čelade myrtovité, sa používa ako korenie? Kvet? Áno. A ktorá časť kvetu, alebo ktorá fáza kvetu? Piestik? On sa používa ten kvet ako celý, ale ešte predtým, než vykvitne. Takže vlastne klinčeky sú púčiky klinčekovca voňavého. Toto bolo zaujímavé, aj keď ja som to prvýkrát zistila pred pár rokmi, že je to vlastne púčik kvetu a ešte predtým, než začne kvitnúť. No a iba taká zaujímavosť, že zber púčikov prebieha ručne, najprv sa zbavuje stopky a následne sa kvetné čiažky sušia na slnku, no a počas sušenia sa púčiky charakteristicky sfarbujú do hneda. Inak sú takéto krásne fialovo-rúžové. Takže klinčekovec voňavý. Čierne korenie. Ktorá časť a ktorý orgán rastliny sa konzumuje ako čierne korenie?
Je to z rastliny priepor čierny, Piper nigrum, z rastliny prieprovité. Plot? A výborne, je to plod. A vedela by si povedať, ktorý typ plodu? Dužinatý, alebo suchý, pukavý, nepukavý, prípadne. Tak keď to používame v kuchyni, tak už to je suché. To je pravda, je to suché, ale pôvodne to tak nebolo. Takže je to bobuľa, čiže dužinatý plod a z bobule súkvetie je vlastne klas. A zase toto sa suší, dokonca sa dajú rôznym sušením a podľa zrelosti vytvárať 4 druhy korenia. Čierne, zelené, biele a červené. A všetko to je z tej istej rastliny, z priepra čierneho. Hej? Len ide o to, že či fermentujú alebo nefermentujú tie bobule, alebo či ich sušia dlho alebo krátko. Podľa toho viete vytvoriť čierne, zelené, biele alebo červené korenie. Inak je to tá istá rastlina. Tuto máte ešte ďalší obrazok toho klasu. No, vanilka. Vanilka pravá. Vanila planifolia, čeľaď vstavačovité orchidáce. Ktorú časť rastliny konzumujeme? Není to práve korene? A nie. Je to vidno na tom zelenom obrázku? Skôr tuto. Takže podľa toho obrázku to nezistíme, áno? Počkaj. Ja sa bojím, že keď... Ja tam mám aj druhý obrázok, ale ja sa bojím, že keď ho dám, tak už tam príde aj odpoveď. Dobre. No inak, keď kupujete vanilku, ale môžete si kúpiť aj tzv. Vanilkový. Nie je to z plodu? Je to plod, ale keď kupujete takúto suchú vanilku, že pravú... Je to struk? Veď toto, že všade sa to predáva ako vanilkový struk alebo vanilkový lusk. Ale to není lusk, ale je to tobolka. Lebo struk, alebo teda lusk po česky, je typicky len pre bôbovité rastliny a vanilka je orchidea a všetky orchidei majú tobolky, čiže suché, pukavé plody. Čiže vy to vlastne prasknete a to vnútro dáte do nejakého koláča alebo do krému. Hej? Takže z vanilky konzumujeme plod a tým plodom je tobolka, nie struk. Neviem, prečo to tak označujú. Asi, aby sa to ľuďom ľahšie poňalo v hlave, lebo koho normálneho zaujíma, že existuje aj tobolka okrem struku, že? No, tobolky sa potom po zozbieraní fermentujú, kvasia, pričom vzniká chemická látka s chuťou a vôňou vanilky. A je to konkrétne tá chemická látka je 4-hydroxybenzaldehyd. Hej, a samozrejme, že sa vyrábajú aj priemyselné arómy vanilky a tie obsahujú 4-hydroxy-3-metoxybenzaldehyd. To len taká zaujímavosť, že to sú rozdielne látky a tá priemyselne vyrábaná má ešte oveľa intenzívnejšiu vôňu ako tá prírodná. Jej stačí oveľa menej. Tuto vidíte, tuto mám až tuto mám tú fotku tej tobolky. Zázvor. Ktorá časť sa konzumuje? Koreň? Nie. Stonka? Je to stonka. A ktorá metamorfóza stonky? Podzemková hľuza? Presne tak. Nie je to hľúza, ale je to podzemok. Čiže je to podzemok, podzemná stonka. Hej? A môže sa nám to pomýliť s koreňom, ale je to podzemková hľúza. Podzemok je to stonka, hej? Podzemok. A chemickú látku, ktorú obsahuje zázvor, je zingiberen. Tuto máte aj molekulu. To je len taká zaujímavosť. Takto vyzerajú tie podzemokové, ste ma zmiatli s tou hľuzou, podzemky, keď sa vyberú.
A takto vyzerá tá rastlina. Je to z jednokličnolistových. Zázvor patrí medzi jednokličnolistové. Kurkuma. Kurkuma sa získava z kurkumovníka dlhého, kurkuma longa, rovnaká čeľaď ako zázvor, čeľaď zázvorovité alebo džumbierovité. Ktorá časť sa konzumuje z kurkumy? Zase tá stonka? Zase tá stonka, zase ten podzemok. A chemická látka, ktorá sa tam nachádza, je kurkumín a takto krásne kvitne kurkuma. Neviem, či ste to niekedy videli, celú tú rastlinu. Takto vyzerá tá látka. Takže tak. Dobre. Kardamon, už sa blížime ku koncu. Kardamon malabarský, Eletaria cardamonum, je to z tej istej čelade, džumbierovité alebo zázvorníkovité. Ktorá časť rastliny sa konzumuje? Plod? Je to plod, a je to tu pekne vidno na tom obrázku, že je to plod, inak krásne kvety má. A je to plod a je to tobolka. Zase je to tobolka. Škorica. Škorica sa získava zo škoricou. Ako? Tiež plod? Nie je to plod. List? Ani list. Dokiaľ. Není to plod ani list. Už máte málo možností, tak... Stonka? Áno. A ktorá časť stonky? Vedeli by ste povedať? No asi nie. Je to konkrétne kôra. Skoro. Je to kôra stonky, vnútorná strana kôry stonky, ešte konkrétne. Takýmto spôsobom sa získava škorica. Normálne sa šúpe kôra zo škoricovníka ceylonského a potom sa suší. Badian, to už máme predposledný. Anizovec pravý, to je rastlina, z ktorej sa získava toto korenie. Plod? Je to plod. Vedeli by ste povedať aj aký typ plodu? No to je ťažké. Je to mechúrik. Hej, takto badian je typický mechúrik, kde máte to semeno uložené v takom mechúriku, ako keby. Takže, a je to dokonca súplodie mechúrikov, je ich tu raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hej? No. A pani učiteľka, mám otázku, že badian a anís není to isté? No nie je. Lebo keď sa to predáva ako korene do punču, tak to je to isté akože označené. No, vidíš to. Ja som narazila na strašne veľa chýb, ktoré robia naše potravinárske spoločnosti. Hej. Ešte máme sladké drievko, to poznáte určite, lebo sa pridáva do kofoly. A ktorá časť zo sladkého drievka, alebo teda z rastliny sladovky hladkoplodej sa konzumuje? Je stonka? Ako? Stonka? Nie, je to koreň. Koreň sme ešte nemali, tak je to koreň. No a úplne naposledy bobkový list. To neuhadnete, že čo sa konzumuje z bobkového listu. Jasné, že sa konzumuje list. Začali sme listom, začali sme cesnakom, tak listom aj skončíme. Tak bobkový list je vlastne rastlina Vavrín pravý. Rastie to jak burina okolo Stredomoria. A konzumuje sa bobkový list. Super. Dobre. Toť vsio. Na ďalšej hodine o 1:00 sa vás chcem spýtať. Chcete sa stretnúť a riešiť úlohy spoločne, alebo budete radšej preferovať, že vám dám opakovanie rastlín na EduPage a každý si spraví samostatne cvičenie? Pretože sme skončili rastliny teraz.
Skončili sme systém rastlín a anatómiu rastlín. Fyziológiu rastlín nejak robiť nebudeme, lebo takto. Fotosyntézu máme za sebou. A ostatné veci sú síce zaujímavé, ale nebudete to potrebovať na primačky a asi ani na maturitu. Nie. Myslím, že z maturitného hľadiska sme to všetko prešli. Pre záujemcov môžem poslať na EduPage fyziológiu rastlín ako nejaký dokument, ktorý si môžete prečítať, keby vám to bolo treba. Ale myslím, že toto stačí. Takže čo preferujete? Chcete sa stretnúť o jednej, alebo radšej každý sám? Stretnúť. Dobre. Tak sa môžeme... Nech sa aj ostatní vyjadria. Je niekto proti? Inak už sa dá na Zoom aj hlasovať. Keď tam máte, že reactions, tak viete tam mať taký, že yes, no a neviem čo. Teda teraz to tu nevidím. Asi som tiež ja neaktualizovala. No čo? Takže sa stretáva. Dobre, tak sa môžete... Všetci sa tu stretnú. Dobre, tak vám to hodím do skupín a budete si riešiť tie veci v skupinách s možnosťou opýtať sa ma. Super, tak sa vidíme o jednej. Alebo dohodneme sa, že 1:10, lebo teda som trošku pretiahla. Nech sa stihneme nájsť. Tak o 13:10. Super. A inak, viete sa prihlásiť aj na tento hovor? Alebo nie, pošlem nový. Nech to tu nekomplikujeme. Dobre, dobrú chuť.